Dobré ránko, zdravím všetkých na Facebooku, rodinu a priateľov, kamarátov. Tak odpočívam trošku a hovorím, idem trošku na internet, ne? Popozerať nejaké veci tam, niečo sa dozvedieť, čo je nové na YouTube a tak. A som našiel jedno také video, ktoré vám chcem niečo povedať a že by ste aj vy niečo povedali o tom videu, že čo to je vlastne, čo to sa robí, nejaký je to novodobý biznis pre určitých ľudí, nehovorím, že pre všetkých, ale pre takých ľudí, ktorí chcú zrobiť z toho, vyťažiť nejaké peniaze, ale skrze ako Ježiša chcú, menej Ježiša chcú zrobiť, je to novodobý biznis pre určitých ľudí. Zobere si sálu tu na v Londýne, 50 libre na hodinu stojí, zobere nejakých ľudí, tam začne im kázať o Ježišu a musia tam dávať ľudia peniaze, že by vyťažil. On by platí sálu za 50 a zbytok si dá do vrecka. No a pokiaľ nedáš peniaze, tak nie si dobrý kresťan. Tak u nich je tak. Ja čo viem, tak Ježiš, on keď sa bol na zemi a chodil a učil a kázal, tak on nepotreboval kostol, nepotreboval chrámy. On chodil do prírody, ľuďom zadarmo dával, zadarmo kázal. Všetko dával zadarmo Ježiš. Nechodil nikde. Jak teraz. Ľudia tu na Anglicku z toho zrobili veľký biznis a toto je jak rakovina, jak nejaká choroba, ja už nechápem, čo sa to robí. A najnovšie video, čo teraz pozerám, nejaká pionk, nejaká... Nebe je tak skutečné, pravdivé svedectvo od Hon Thomas. Je nejaká chorá piča, ktorá vydala dokonca aj knihu, ktorá hovorí, že bola s Ježišom v nebi, že ona tam bola 15 krát, že ona tam chodí, že jej dal korunu, že no tak to video vám musím pustiť, to je 10 minútové video, viac ja nepoviem, bo to je dlhšie, to je 38 minút a 19 sekúnd to video má. Ale ja vám pustím hneď začiatok, 10 minút vám pustím a si vypočujte a čo si a chcem počuť rekka. Váš názor, že ako vy to sledujete. A poky rekka. No. A že si to vypočujte teraz. A toto je... Odaj katastrofa. Sa, ja som prvý no, a posledný teraz. A som ten živý. No počúvajte toto. Bol som mŕtvý. 10 minút si vypočujte. A hľa, som živý na veky vekov a mám kľúče smrti a podsvetia. Ježiš Kristus z Nazareta. V roku 1992 sa Američanka korejského pôvodu Chu Thomas stala znovuzrodenou kresťankou. Unikátne na tomto príbehu je to, že 2 roky po spasení bola Chu navštívená Ježišom Kristom Nazareckým. Neskôr bola niekoľkokrát prenesená do neba a 2-krát videla aj peklo. O týchto zážitkoch napísala knihu. Jej názov je Nebo je tak skutočné a vyšla v októbri roku 2003. Do jedného roka po vydaní sa táto kniha stala medzinárodným bestsellerom. Stala sa aj jednou z 10 najpredávanejších kresťanských kníh v USA. Ako sa podarilo tejto jednoduchej žene v domácnosti, ktorá ovláda len základnú angličtinu, nielen vydať svoju knihu, ale napísať ju tak, že sa do roka stala medzinárodným bestsellerom. Ale možno ešte dôležitejšia otázka znie, prečo prišli tie zjavenia práve teraz? Nebo je tak skutočné. A toto je pravdivý príbeh Chu Thomas. Nebeský Otec, ďakujem ti, že si mi umožnil povedať tú svedectvo. No počúvajte tu na celé 10 minút. Stal som sa kresťankou v roku 1992. Po tom, čo som niekoľkokrát navštívila cirkev, tak som sa zalúbila do Ježiša Krista. A chcela som mu odozdať všetko, čo je vo mne po zvyšok svojho života. Teraz by som chcela stručne porozprávať o knihe, ktorá sa volá Nebo je tak skutočné. Sám pán Ježiš ma vzal do neba. 17 krát. No tak to je gól pre mňa. S mojím premeneným telom. Ďalší gól. Bolo také, ako keby som mala 15 alebo 16 rokov.
ešte než sa to stalo, tak všetko pripravil krok za krokom. V roku 1994 mi pomazal celé telo svätým ohňom. Potom asi o mesiac neskôr sa mi viditeľne zjavilo v našej cirkvi, keď sme ho zrovna uctievali. A potom v roku 1995 na Veľkonočnú nedeľu na mňa zostúpil so svojou mocou, až som sa triasla. A od tej doby sa moje telo chveje, keď som v cirkvi a modlím sa. Môžete vidieť, že aj teraz sa moje telo hýbe sem a tam. A vidíme, ak by som to nerobila, tak by sa mi stiahol žalúdok a mala by som pocit, ako by išiel explodovať. Preto sa hýbem hore-dole. Takže vás prosím, nemyslite si, že mi teraz niečo je. Toto robí Duch Svätý. A deje sa to preto, lebo rozprávam o Pánovi Ježišovi. To je dôvod. A po týchto skúsenostiach ma pokrstil Duchom Svätým. Bolo to sprevádzané hovorením v nových jazykoch, spevom nebeských piesní a svätým smiechom. Pomazanie Ducha Svätého na mňa zostúpilo tak mocne, že som 3 hodiny ležala na zemi a nedokázala som sa postaviť. Pretože to bolo tak mocné. A potom, o pár mesiacov, mi pastor Larry Randolph prorokoval. Povedal mi vtedy, že Boh si ma chce použiť veľmi zvláštnym spôsobom. A toto proroctvo sa aj naplnilo, a to mnohonásobne. Takže po tomto všetkom, v januári v roku 1996, ma navštívil Pán Ježiš, a to takým spôsobom, že som ho naozaj videla. Celkovo ma navštívil 10 krát. Povedal mi, ako ma použije, a hovoril mi o všetkom. O jeho plánoch, hovoril mi o nich. A ja som to zapísala do tej knihy, ale nepovedal mi, že ma vezme do neba. Takže potom, čo ma navštívil 10 krát, ma od 19. februára roku 96 začal brávať 10 krát ju navštívil Ježiš. Mala som tam premenené telo. Moje telo sa podobalo jeho duchovnému telu. Vždy predtým, než ma zobral do neba, tak ma preniesol na pláž, ktorá sa nachádzala na zemi. Predtým, než ma úplne prvýkrát zobral do neba, ma vzal na jednu stranu tej pláže a ukázal mi jazero plné kryštálovo čistej vody. A potom mi ukázal obrovský žiarivý tunel. A potom to ma vzal do neba. Čú Tomas napísala, potom, čo sme prešli tým tunelom, kráčali sme s Pánom po ceste, ktorá viedla na vrch hor. Byla zimná prechádzky, bola zimná po keci. A sme sa dostali k obrovskej bielej bráne, už Ježiš nemal nikoho zobrať, len ju zobral. Prešli sme bránou a vydali sme sa cestou k tej budove. Vstúpili sme do nej a kráčali sme veľkou chodbou, ktorá viedla k obrovskej miestnosti, a vošli sme do nej. Až tam som si všimla, že mám na sebe iné oblečenie, aké som mala dole na zemi na pláži. A cítila som, že mi na hlave spočíva niečo ťažké. Siahla som na hlavu a zistila som, že bez toho, aby som si to uvedomila, mi niekto na ňu položil krásnu korunu. Vtedy som pozerala priamo na Pána. Sedel na tróne, oblečený v žiarivom rúchu, a na hlave mal zlatú korunu. Boli tam aj iní, ktorí klačali na podlahe alebo ležali na nej tvárou dole pred Pánom. Steny miestnosti boli vyrobené z lesklých kameňov, ktoré sa blízkali. Mnohofarebné kamene vo vás vypôsobovali pocit vrúcnosti, šťastia, ale aj tajúplnosti. A potom tak rýchlo, ako som bola prenesená na tú horu a do tej bielej budovy, som sa znovu ocitla na tej pláži na brehu jazera.
Keď som bola v nebi prvýkrát, tak mi ukázal len miestnosť s trónom. A hneď potom sme sa vrátili z neba späť. A potom sme sedeli na piesku pláže, ktorá bola na zemi. A potom mi Ježiš začal hovoriť. Práve sme boli v nebeskom kráľovstve. Jediní ľudia, ktorí sa doňho dostanú, sú tí, ktorí sú poslušní a majú čisté srdce. No počúvajte teraz. Pokračoval. Kázanie evanjelia je veľmi dôležité. Potom chvíľku počkal a povedal. Tí kresťania, ktorí nedávajú desiatky, sú neposlušní kresťania. A to boli posledné slová, ktoré som počul. A s tým zabila. Súdešte navštívila nebo. S tým to zabila. Teraz toto, čo povedala. A to znamená, že keď nedávaš desiatky zo svojej vyplaty, čo bereš 1450 mesačne, tu na v Londýne, 10% zo 1400, to by si ty mal dávať 10%, to je 140 libre. To je jedna osoba. Teraz žena ďalších zo svojej vyplaty, 10% zo 1400, to je ďalších 140. Takže ja zo ženu by som mal dávať 300 libre mesačne do cirkvi. Lebo Ježiš to tak chce, lebo keď nedám 10%, tak nie som dobrý kresťan. Odkedy ja sa pýtam, odkedy Ježiš pýtal peniaze? Od ľudí, odkedy pýtal Ježiš peniaze? Odkedy Ježiš mal chrám, alebo chodil do chrámu? Nechodil na po Luka chodiť a rozprávať zadarmo. Zadarmo dávala, zadarmo dávajte. A teraz si zoberte, že 100 ľudí, keď príde, sadne si a začne tam rozprávať a každý jeden bude mať zo 100 ľudí, koľko to je? Za hodinu? Za hodinu koľko vybere? Od 100 ľudí. No dajme tomu na mesiac. Tak to sú nenormálne 14-15 tisíc avale, libier. Každý jeden tu v Anglicku chce byť pastor. Základné školy vzdelania, čítať, písať slovensky nevedia. Žiadne diplomácie, žiadne tituly nemajú. A už je pastor. Kto ho dal za pastora? Jak sa stal pastor? Oni sami medzi sebou robia pastorov. No to je na hlavu, čo tu sa v Anglicku robí. To sa nedá ani počúvať. A tento ver, to musí byť debil. To sú fanatici, to je originál, tá sekta. To je tá sekta, čo v Biblii o nich píše. A že netreba veriť ani tam, buďte svoje žite, svoj život. Nedajte sa šaliť, bo zapadnete a čena magora. Tu im ide len o peniaze, je to čistý biznis. Toto ovláda celý svet. A kana kerek barez oroma pezando da mukle. Ta kana oromino pastoris. Koles to ďa, jaké školy má? Keď čítať, písať nevie. Slovensky nevie rozprávať. Tomu dal silu. Boh si dal silu. Tebe dal Boh silu, ty ideš liečiť. Tak čo hi nada? Prelempe zromale podajne sama gorade. Sama gora hi nada no anglicko, a vrit diliňaj lo roma. Preačen alea, preačen bo po asabensan. Sasam po asaben ala roma, so pestal kerem pastora. Tak kere sona sa nas pastora. Kere sona si ti o nas. Ožival šako zo po interese. Interesa la barena zle romen. Oja kaulo vea vrijenjan. Tak kere sona si ti o nas palodel. Sona si ti o nas o interesa kain. Ale rome šekine nas. Olo velen darle nas mukena ste meren Andrej Boglen. A dáva keren, pastorale. A dáva keren. Že doma se intereši robila herni se pukali. Le romene čore romen darle nas olove. Marne, bare nalezlen. Mare nas le romen. A de džante kazin keren. Čo vám jebe už? Jebe vám. Čivem pepe ste páni, prelem pes. Ko se nomuj pánie a rentoa. Abo džana no týkeli, čungarem pepe ste. Čungarem po týkeli, čungarem pepe ste. Bo odel tu men márla. Odel tu men márla. Bo tu men sa no podvodníka oživáňa. A skrze Ježiša jeho meno vyšpinite. Vyšpinite, bo desiatky chcete od ľudí. Nala džan pes. Desiatky kam džankerem búči.
Hotel Ovena Mangela vzniká, star Ježiš nepýta nic, ale desiatky. Star Heka zniká na keso peňa, desiatky. Jaké desiatky? Novodobý biznis ste si otvorili a to je pre vás, to je plus pre vás, bo z toho žijete a potom idete papa tašťovať. Ano, až di píren. Po čoralo lovetoven, ano, že by po dovolenky píren. Po Kanárske ostrovy. Vašo romane love, vašo čore lovetumežan. Po dovolenky, po duj kurke, po trin kurke. Amerika teďan. Hej, te ma soskandu, a Amerika idete tam. Bo kide no love, není penda, nala džampes. Nara jumpes le romendaro lovete kidel. O jak hatu men gavrite čujol. Amen. Amen.